Dobrý deň. Slovensko je dnes plné dobrých správ. Vďaka eurofondom sa na Slovensku zmodernizovalo viac ako 1000 škôl, 74 kilometrov železníc a 641 sídiel a verejných priestranstiev. Vďaka eurofondom sme vyrástli. Až 80% verejných investícií tvoria prostriedky z Európskej únie. Vďaka nim sa Slovensko mení na modernú a vyspelú krajinu.